Hubárska sezóna je v plnom prúde. Tohto roku však nepriniesla bohatú úrodu. Počasie hubám neprialo, za to brusníc a boroviek sa dalo nazbierať za plné vedrá. Začiatok sezóny vyzeral pre hubárov priaznivo, prišli ale horúčavy a hríbov bolo v lesoch akosi pomenej. Suché počasie ovplyvnilo tohtoročnú doterajšiu úrodu. Prvé huby, čo boli, to boli maj, jún, to boli modráky. To sa dalo nazbierať, kto nevystihol, tak zaváhal. Huby však z lesov úplne nevymizli, aj keď ich bolo menej, skúsení hubári už vedia, kde ich hľadať. Majú svoje osvedčené lokality. Vykartovce, hej, potom mám Východnú, Hybe, Podbanské, Bernár. To ja už sa tak dopočujem, kde sú, tak sa idem prejsť. Dokonca za hubami nemusíme cestovať ďaleko, aj v okolí Popradu sa dajú nájsť pekné kúsky. Ja som dvakrát odskočil na bicyklu tu na Kvetnicu a som bol úplne prekvapený, že koľko hríbov, stačí sa tu prejsť, no len treba trpezlivo smerom na Ganovce a tu v okolí Spišskej Teplice, takže dá sa aj tu nazbierať pekný počet hríbov. Ak neviete, kde ich hľadať a huby sa vám jednoducho vyhýbajú, môžete ľahko natrafiť na lesné plody, ktorých je tohto roku požehnanie. Za mojich čias, čo chodím do lesa, tak toľko boroviek a brusnic som ešte nevidel v lese. To fakticky, keď som zbieral, to čo 5 minút, to, jak sa poviete, na rafač plný. A keď som si klákol do toho, tak to jak do sirupu. Košíky na hríby sa tak ľahko môžu zaplniť brusnicami alebo borovkami, keďže hubačké počasie až tak neprialo. To všetko sa ale ešte môže zmeniť. Tí, ktorí čakajú teraz na jeseň, tak dúfam, že sa dočkajú. Vyzerá to tak, že jesenné huby teraz ako koncom august, september, október mohlo by byť. Jediné, to by mohlo poškodiť, že by bolo nejaké chladné počasie, ale vlhkosť hlásia, že bude, takže dúfajme, že budú huby.